Krásne dobré ráno, máme 6 hodín a my odchádzame smer Ottawa. Tak krásne dobré ráno ešte raz. Ja sa nachádzam v rannom Toronte, máme 6 hodín. My akorát šlapeme na vlak, máme to tak 7 minút pešo na stanicu, čo je úplne super. Náš hotel sa nachádzal, jak už som včera spomínal, alebo teda v minulom vlogu, pri tuto prístave, čo je vlastne hneď kúsok pri centre. A to tak všetko, čo by som ešte na ráno povedal. My ideme vlakom do Ottavy dneska, takže bude to zaujímavé. Zaujímavých 5 hodín. Poďte s nami. Nejaký šalát, nejaký, neviem čo to je, vyzerá to nejaké hniezdo čokoládové alebo orechové, džús a maslo. A samozrejme nesmie chýbať zasnežená krajina. Šli vlakom túto Via Railom na stanicu do Ottavy. Je tu minus 13, pocitovo minus 18, takže celkom aj zimno. My sa ideme zložiť na hotel ešte medzi tým a pôjdeme objavovať mesto. Tak to môžete vidieť, stanica v Ottave. Bol som tu asi, choď rovno tam. Bol som tu asi pred 5 rokmi, v roku 2019 a celkom si to aj pamätám, je to rovnaké. Ottawa Station. Prišla električka, poďme donútra. Vítajte v centre Ottavy. Teda ešte musíme vyliezť eskalátorom. Otázka je, či má Ottawa metro alebo nemá Ottawa metro. Toto by som povedal, že možno aj metro je. Som išiel 4 eskalátormi, hore som teda tu nečakal. No ja, pani, vítajte.
Otave. My sme prišli na hotel. Naša izba. Poďme sa pozrieť donútra. Domknuto. Bývame Beward Inn Hotel, je to v centre Ottavy, stalo to nejakých $150 na jednu noc kanadských. A je to aj s raňajkami, je to na jednu noc. Keď sem prídete, tu máte takto vešiaky, veci na odloženie, trezor. Tu máme kúpeľňu, tam momentálne nemám odvahu ísť, tam je môj brat. Tu máme nejakú takú poličku, kde máme nejaké taniere, poháre, mikrovonka, čo je to? Príbory. Nejaké vreckovky, potom tam máme rýchlovarnú konvicu, tu máme takto umývadlo, takú maličkú kuchynku a ešte tu máme ladničku, v ktorej sú nejaké mlieka a to vyzerá ako alkohol, ale očividne to bude voda. Nevadí. Potom tu máme takto ľad. Potom keď sa pôjdeme pozrieť ďalej, tak tu máme stolík, televízor, jedna posteľ, druhá posteľ a máme tu aj balkón. Poďme sa pozrieť na balkón. Neviem, či sa mi tam do tej zimy chce ísť momentálne, ale poďme to vyskúšať. A tu máme krásny výhľad z našej izby na Ottawu. Čo poviete? Ja myslím, že fajn. My sa ideme prezliesť a ideme spoznávať mesto. Musíme sa trošku pripraviť lepšie obles, pretože to je minus 13, pocitovo minus 18, v noci tu má byť až minus 25, tak sa na to teším. Ale to v noci budeme spať, uvidíme, čo bude na zámom. A ešte poslednú vec, čo vám ukážem z tohto hotela, je toaleta. Keď teda neviem, či tu mám odvahu môcť ísť, ale dobre. Vyzerá nejak takto, ale respektíve kúpeľňa. Zrkadlo, umývadlo, vecko a vaňa. Malé, ale celkom fajn. Na jednu noc nám to bohate stačí. Tak práve sme vyšli z hotela. Ideme sa pozrieť k nápisu Ottawa, čo iné. A za necelú hodinku máme zarezervované korčule a je tu taká zaujímavá atrakcia cez zimu, že sa ľudia chodia korčulovať, tak ideme sa aj ísť na zamrznutú Rideau rieku korčuľovať. To pôjdete zažiť spolu s nami. V Ottawe je to možné. Dobre, práci ide jo. No a páni, nápis Ottawa. Asi jediná atrakcia, čo tu v Ottawe je. A možno ich je viac, uvidíme. Teraz sa ideme prejsť popri rieke a potom ideme na Rideau, downtown, odkiaľ si požičávame korčule a pôjdeme sa korčulovať. Tu máte z druhej strany nápis O-T-T-A-V-A. Ottawa. A tam máme schody. Vyšli sme pár schodov hore. Tam môžete vidieť nápis Ottawa. Takto to tu vyzerá. Tam máme Parliament Hill. A tam máme centrum. Ottawa moc nemá výšku aj budovy, čo je veľmi pekné. Je tu taká britská architektúra. Také niečo iné ako Toronto, Calgary a Vancouver. Dýcha to tu trošku tou históriou. Tak my sme na našej prvej lokácii, Rideau River. Tu máme Mackenzie Bridge, Rideau River, alebo teda dúfam, že sa volá. Ideme si požičať korčule a ideme sa korčulovať. Nestal som na tom tak 10-12 rokov, tak snáď sa nezabijem. Dámy a páni, ja som miesto kamery zobral radšej telefón,
z bezpečnostných dôvodov, ale sme teda na tých slúbených korčuliach. Môžem povedať, že na korčuliach som nestal 10 rokov, ale celkom mi to ide. Ešte sa poďte pozrieť, krásny výhľad tu máme. My už sa lúčime najdlhšou korčuliarskou dráhou na svete, ako ste mohli vidieť. Máme za sebou 15 km. Nožičky bolia. Stal som potom po 10 rokoch som konečne na tom stal. A teraz nás čaká nejaká veľmi dobrá reštaurácia, ktorú snad niekde nájdem. Ak bude dobrá, odporúčim. My už sme práve prišli na ubytovanie. Ja už som sa stihol osprchovať. Máme tak 7 hodín, idem si ešte niečo porobiť, pozrieť na telefóne a pôjdeme spať. Dnes sme už vyčerpaní. Boli sme sa, naposledy čo som točil, tak sme boli tuším ešte korčulovať. Potom sme sa išli dobre najesť. Výborná reštaurácia, rozhodne odporúčam, dal som si výborný steak a dezert. Prišli sme potom na ubytovanie a už sa nám asi nikam nechce ísť, už sme na nohách od rána od 6. už by aj stačilo, ideme spať a vidíme sa zajtra. Tak majte sa, čaute.